Túto reláciu vám prináša Wellness Hotel Bystrá. Výborný relax pre každého fanúšika aut v srdci Nízkych Tatier. Rok 2016 je plný významných motoristických udalostí a takou rozhodne je predstavenie novej Škody Kodiaq, prvého SUVčka, ktoré má byť zároveň aj minivanom od Škodovky. Je to auto výsostne praktické a čaká nás prvá jazda. Prišli sme až na Malorku, aby sme mohli toto auto konečne šoférovať. A ja si zvolím hneď na úvod ten najzábavnejší režim šoférovania. To znamená jazda s prívesným vozíkom, pretože aj to ma v domácich podmienkach najviac baví. Akurát Kodiaq je vybavený takým trailer asistom, ktorý má to cúvanie s vozíkom uľahčiť, má ho urobiť takým bezpečnejším a zábavným, lebo povedzme si, ak nevidíte za sebou vozík, tak to nie je jednoduché. Zapol som si asistent parkovania, vozík je pripojený, auto to rozpoznalo a aktivovalo sa mi ovládanie spätných zrkadiel, ten joystick, ktorý máte vo dverách. A tým si ja upravím, kde chcem s tým vozíkom cúvať. To znamená, že vy tu nemáte nejak vopred zadefinované miesto a stále s tým joystickom si to dopasujete, kde chcete s vozíkom cúvať. Asistent spočíva v tom, že ten už vie, čo má robiť s autom, aby vozík šiel tam, kde má ísť. Čiže v tých takých bežných podmienkach si s takýmto veľkým vozíkom nedáte rady, aby ste sa takto presne niekde otočili. Máme tu stĺpy a tie parkovacie miesta nie sú zase až také široké, najmä ak cúvate s takýmto nákladom dreva. A ja si teraz tým joystickom stále dorovnávam ten vozík až do poslednej chvíle, aby som napríklad nezaparkoval šikmo. Ja si ešte odkontrolujem, že ako som zacúval, mohol by som ísť ešte hlbšie, ale to ovládanie je perfektné a keďže Škoda Kodiaq je výsostne praktické auto, tak by sme s ňou mali ísť aj do terénu, neostať len na asfalte. Nájsť na Malorke offroadovú cestu, ktorá nie je uzavretá a nie je asfaltová, tak to je niečo. Prišiel som sem s Kodiaqom. Ja som si dal pruženie do toho normál režimu a skúšal som aj komfort na offroade. Celkovo je to plavnejšie a komfortnejšie ako v normále, ale ja som zvedavý, čo mi urobí to nastavenie offroadové auta. Toto je cesta klasická lesná, ktorá už má vyšší stred, čiže tých 18,7 cm sa tam zíde svetlej výšky, ale chcem vidieť, ako sú nastavené tie systémy, keď tomu autu pridám, nedá sa úplne vypnúť ESP, tak a teraz brzda, nie je to zlé, práve že to offroadové ABS, tu ma zobralo na tom blate, to offroadové ABS je také dobre nastavené. Ale čo všetkých zaujíma je, ako sa bude Kodiaq správať pri krížení náprav, pri tej mojej klasickej disciplíne. No, zadné koleso by som mal mať vo vzduchu a pokúsim sa prejsť pomaly tú nerovnosť. Takto. Teraz som naklonený dosť silno a už sa to začne preklápať. Mám to na tom kolese pravom prednom, na tom zadnom. Ono je tu ťažko nájsť nejaký taký bod, kedy sa to naozaj dá do tej kolísky povestnej, no teraz by to mohlo byť. Čiže ja tam trošku tak hore cúvnem. Nechcem trápiť tú manuálnu prevodovku, iba chcem vedieť, áno, zaberá, ten systém zaberá, len by mi zhasol motor. To znamená, že keď budete v blate a niektoré koleso sa vám bude pretáčať, tak ho tá elektronika dobre pribrzdí. Čiže podľa mňa by to vyšlo, chcelo by to možno automatickú prevodovku. Máme za sebou reálny test, išiel som aj po blate. Vrchná tesieňacia guma je čistá, čiže tá ochrana tejto časti prahov je, by som povedal, v poriadku. Je to také dvojité tesnenie. Toto prvé zatláča
hore na hornú gumu a vidieť normálne, ako je to ako keby odrezané to blato a popod toto spodné sa ešte dostane. Myslím, že vapkou to pôjde ľahko umyť. Pochopiteľne sú to aj tie tradičné Simply Clever riešenia, to znamená dážnik vo dverách, potom tie plastové ochrany, ktoré sa vysúvajú. Ja to ešte raz ukážem, hoci sme to už mali pri tej premiére, čiže takto sa to pekne zaklápa, odklápa, pretože na Kodiaku sú veľké dvere, vysoké a pri výške sa pozastavím, pretože až teraz som si to všimol, vtedy ma to nejak tak neupútalo. Pozrite, koľko mám miesta nad hlavou. Tam je naozaj veľká rezerva, to znamená, že toto auto bude aj pre vysokých ľudí. Zámerne si neotváram tie 5. dvere batožinového priestoru z miesta vodiča, pretože otestujeme to, čo je dnes už dominantou u aut, to znamená otváranie batožinového priestoru nohou a potom zase zatváranie by tu malo byť v Kodiaku. Dobre, ide to dole. Máme na test 7-miestnú verziu, s ktorou jazdíme po Malorke a keďže je 7-miestná, tak batožinový priestor nemá ten najgigantickejší objem a keď vystriem takto tie zadné sedadlá alebo operadlá, tak tu ostane 270 litrový kufor, čo je veľmi slušné a hlavne toto je vec, ktorú ja ako otec rodiny poznám. Keď máte kde odložiť plato, tak je to parádne. Skrátka tieto krídla sa potvárajú, tu je ešte aj miesto na sieť. Škodovka môže vyučovať v tých Simply Clever riešeniach. Myslím, že o tom nie je žiadnych pochýb. Zaujímavá však ešte raz to 7-miestné sedenie alebo tá úprava. Pýtali ste sa ma na Facebooku na to, ako je to s miestom na zadných sedadlách. Tak toto je maximálne miesto a toho je naozaj veľa, keď je o 18 cm to sedadlo posunuté. Je to delené asymetricky, to znamená, že tu sa táto tretinka vysúva, tu sú 2/3. Stredový tunel tu je vždy, či máte štvorkolku alebo nemáte. Naša výbava tu má 220 V zásuvku, aj USBčko vzadu, aj klasický zapaľovač. Máme tu trojzónovú klimatizáciu a vyhrievanie sedadiel vzadu, však keď to má Santa Fe, prečo by to nemal Kodiaq. Ďalšia otázka smerovala k 3 detským sedačkám, to vám už teraz poviem, že tu sú 2x Isofixy, ale tú tretiu sem jednoducho nedáte. Pozrite, to stredné sedadlo je úzke a to sa mi tak trochu nepáči. Systém nastupovania dozadu pri 7-miestnej verzii. Tuto je ten odisťovač na to, keď chcete ísť dozadu a vy si odsuniete zadné sedadlo v plnom rozsahu, nastúpite dozadu, no a teraz vidíte, koľko je tu miesta, čiže si to urobíte tak, aby vám to nohy nezacvaklo a to je celkom praktické, že potom už len takto dotvoríte. No ale nie som ja dlhonohý človek, mám tie nohy takto skrčené smerom dohora, čiže bolo by to na krátku chvíľu. Tie sedadlá sú núdzové. Zhrňme si prvú etapu, prvú jazdu s Kodiaqom. Na asfaltových cestách, a k tomu sa dostaneme, s 1.4 TSI tiché ako elektromobil. Na štrkovej ceste je najlepšie si dať do offroadu ten podvozok a dá sa to zniesť samozrejme pri tak veľkých kolesách, tie skalky trochu budete cítiť. Haldex 5 v teréne určite bude fungovať, ale ak to plánujete preháňať v teréne, tak s DSG-čkou a to bude, myslím, to dobré terénne riešenie. No a čo sa týka hračičiek, tak tých je v Kodiaku naozaj dosť a môžeme si ich ukázať v praxi. A to už je čo povedať, keď nadchli aj mňa. Tak a tuto by som mal asi odbočiť, áno, do tejto úzkej uličky. Na to, aký je Kodiaq veľký, tak mám z neho celkom dobrý taký prehľad vonku. No povedzte, nie je to tu pôvabné. Samá mačka, samý múrik. Auto mi ide. Medzi múrikmi si toto auto vyskúšať, jednoducho ako sa s ním manévruje. V takýchto pomalých zákrutách tam už musím dávať jednotku. Áno, tu boli také malé obchodíky smerom hore. Aj to sprevodovanie je dobré do mesta.
vyzistil som, že tá 1.4 TSI má od 3 hore inak navrhnuté prevody 6-stupňový manuál v porovnaní s verziou, ktorá je dvojkolková, tá bude robená asi tak na úsporu. No a tuto je jeden z tých krásnych bodov, kde pokračuje hore krížová cesta. Áno, toto si pamätám, keď som tu bol predtým, takže opäť skúsime to zobrazenie Street View. A pozrite, ako rýchlo sa to chytá, presne. Predo mnou krížová cesta, schody a tu, ak sa nemýlim, by som mal dojsť na také námestíčko. A ešte dobre na tom je to, čo si môžeme tiež ukázať, že online si dokážete vyhľadávať reštaurácie presne. Tu som hore, tak som zvedavý, aké auta tu boli zaparkované, keď tu bol Google. Takže stojím, panáčik, funguje. Čiže, ale Ibiza, pozrite, tá Ibiza, čo je tam vedľa, tá tu bola. Aj Toyota tu býva. A ešte to Mini bolo jedno za rohom odparkované. Bielý Golf som tu tiež asi niekde videl. Dobre, takže paráda, mám sa s čím zabávať. A teraz napríklad by som chcel zvláštne ciele. Dám si reštaurácie. A myslím, že táto bola pri ceste. Tak tam skúsme ísť. Tá spolupráca s Googlom sa mi tu naozaj páči. No tak ideme pokračovať. A neviem, či by som to nazval cestou, keď tu spoza tých rohov nevidím. A z ušej cesty sa stala ešte ušia, no a toto je už také naozaj úzke na Kodiaq. A teda prišiel čas na to, aby som si tam nahodil kameru. Tam je moje koleso. Teraz ho vidíte, skoro sa už dotýkam o múrik. No a takto pomaličky tesne tade prejdem. Myslím, že toto mestečko je vhodné na to, aby si tu človek testoval svoje zručnosti v parkovaní a zároveň sa nekonečne kochal tým prostredím, ktoré tu je. Toto je fakt akože akurát na auto. No a ešte som zvedavý, že či budem vidieť tento roh, ale chcel by som ešte, takto si vypnem signál, ale chcel by som rovno do tej kamery prejsť. Takto. Aha, toto máme zase pohľad v tejto úzkej uličke zhora. A keď budem chcieť bok, tak tam mám ten bok. Tento koncernový 360 stupňový pohľad na auto je v skutku dobrý. Naozaj sa mi páči a niektorých konkurentov predčí. No tu dole by sa mi zišiel aj ten zjazdový asistent, ktorého toto má. Kodiaq do terénu na offroad. No a tu ešte, čo si pamätám z nedávnej návštevy, tak tu bol taký obrubníček. Ten by sme tu mali zvládnuť. No a nechcem tam odrieť disk, tak sa prepnem pohľadom. A tak toto vyzerá. Tak čo poviete, milé dámy? Páči sa vám to? No ale aby som odpovedal aj na niektoré otázky našim mužským divákom, tak poďme ešte do serpentín. Mám za sebou množstvo serpentín. Z Kodiaqa sa zatiaľ nedymí a vyšiel som na Col de Soler. A pozrite, aká automobilová fantázia ma čaká. Ja by som to dal možno takto. Neskutočné serpentíny. Toto, ak budete na Malorke autom, tak by ste si mali prejsť a v každom prípade je najvyšší čas preveriť, ako sú na tom brzdy Kodiaqu. Pýtali ste sa na dynamiku motora 1.4 TSI. No ak má to auto pod 10 sekúnd stovku, to znamená, že je pomerne dynamická. Keď si to tak zoberieme, 150 koní, 250 Nm, tak je to fajn. Kodiaq má pomerne široký rozchod, široký postoj, to znamená, je na cestách veľmi taký stabilný, ale je neutrálny. Nie je to takéto šoférske auto, ktoré ide za volantom s trmým riadením. Na manuálnej prevodovke sa mi páči presnosť radenia. To je urobené veľmi precízne,
tak ako sa patrí a hlavne od nízkych otáčok sa môžem o to oprieť. Ale ja už by som si dnes do takéhoto auta bral DSGčku. Čiže pekné, príjemné vedenie stopy, dá sa na Kodiaq spoľahnúť, skúsime brzdy. To sa mi páči, že tie brzdy ako by boli pripravené na to, že za tým budete ťahať veľký príves a ani som ich tu na Malorke neunavil. Výhodou benzínového turbomotora je, že on znesie otáčky. Pozrite, medzi týmito zákrutami si to potiahnem a nemusím dokonca ani preradiť. Viem, že jazdíme vo dvojici a s takým priemerným naložením batožinového priestoru, čiže tá výkonová rezerva tu je, zvlášť keď to chytí tých 1700 otáčok, tak vtedy to ťahá dobre. Neviem, kto má aké požiadavky na to, že čo je dynamické, čo stačí pre celú rodinu. Myslím, že 1.4 TSIčko výkonovo rozhodne stačí, aj keď idete do kopca. Naozaj tam už pod 2000 otáčkami sa to rozbieha, tak toto ťahá, až do tých vysokých dokonca nemusím preraďovať. Keď sme jazdili po diaľnici 120-kou a tak ľahko som sa plavil krajinou, tak to bolo od 7.1 po 7.4. Potom v serpentínach to väčšinou stúplo k 8 litrom. Keď sa človek vozí s Kodiaqom dynamicky, alebo tak, že využije ten výkon aj v kopcoch, tak jednoducho s 9 litrami treba počítať. No ja som to prešvihol ešte viac, ale cez deň sa natáča a takto sa vozím. Ale podľa mňa takúto radosť by som tam z dízla nemal, keď sa už niekto chce s SUVčkom aj trošku povoziť. Pomaličky sa stmieva, užívam si tieto krásne výhľady a za mnou je prvá jazda s Kodiaqom. Je to veľké, priestranné SUV, urobené na komfort, urobené na doplnky a je to v istom zmysle taká vlajková loď značky Škoda. Mám z neho v interiéri ešte taký lepší pocit ako zo Superbou. Páči sa mi, ako je zvládnutý komunikačný systém Škodovke, čiže je tu veľa vychytávok. Nie je to také šoférske auto, ktoré by šlo, ako hovorím, za volantom. To znamená, že je to skôr rodinné auto, ktoré vie ísť rýchlo po diaľnici. Benzín je fajn, akurát asi už pri tomto aute týchto rozmerov tam treba rátať s vyššou spotrebou, takže to bude také na vážkach benzín diesel.